Milé dámy a páni, rozhodol som sa urobiť toto video ako vyjadrenie k protestu učiteľov. Veľa ľudí sa nás pýta, prečo ako NNSN podporujeme štrajk učiteľov. Je to veľmi jednoduché. Veľa ľudí hovorí, že tento štrajk je nejaký opozičný nástroj pred voľbami do Národnej rady Slovenskej republiky. Nám ide o jednu vec. Aby sa ľudia postavili tomuto skorumpovanému systému. Ak to dokáže opozícia, nech sa páči. Ak to dokáže koalícia, nech sa páči. My podporíme každú iniciatívu. Nehľadáme za tým, čo je. Kto za tým stojí. Tí ľudia vyšli do ulic. Ja poznám osobne učiteľov, ktorí išli štrajkovať. A nemyslím si o nich nič zlé. A preto ma nezaujíma ten, kto to organizuje. A aj keď je to nástroj opozície pred voľbami, mňa to nezaujíma. Prepáčte, ale mňa to nezaujíma. Títo ľudia sa postavili proti systému, išli do tých ulic. Ja preto podporujem aj celé NNSN, aj sestričky a vyzývame každého, kto nie je spokojný s dnešným systémom, nech ide tiež do ulic. Všetci sa vyhovárate na to, že sa bojíte o svoje pracovné miesto. Áno, keď z celej firmy pôjde jeden štrajkovať, tak vás vyhodia. Ale keď pôjde celá firma štrajkovať, celý sektor, tak to vás asi nevyhodia. Kto by tam potom bol? Však urobte nátlak, ako to urobili sestričky. Urobte nátlak, ako to urobili učitelia. A potom môžete mať lepší život. A nehovorte, že niektorí majú ešte menšie platy ako učitelia a makajú a držia huby. Len ich chyba. Nech sa vzoprú a nech idú takisto do ulic.